Rusko, 6. apríl 2026. Ďalší masívny útok ukrajinských dronov. Obrana je preťažená a upadá do zúfalstva. Došlo k nenapraviteľnej vojenskej strate. Novorossijsk je v plameňoch. Opäť najväčší ropný terminál Ruska v Čiernom mori. Terminál, ktorý každý mesiac spracuje miliardy dolárov, horel už po 4. krát za menej ako 6 mesiacov. 2 zničené nakladacie móla, poškodené ropovody, prasknuté regulačné ventily. Požiar bol taký veľký, že ho satelity NASA zaznamenali z vesmíru. A zatiaľ, čo terminál horí, posledná ruská fregata schopná odpaľovať rakety Kaliber v Čiernom mori tiež horí, zasiahnutá dronmi, ktoré sa ju pokúsila zostreliť, ale nepodarilo sa jej to. Ale to, čo sa deje v Novorossijsku, nie je len ďalší útok. Keď sa pozriete na posledné mesiace, uvedomíte si, že Ukrajina sa nesnaží tento prístav zničiť. Robí niečo, čo Rusko jednoducho nedokáže zastaviť. V noci z 5. na 6. apríla Ukrajina vypustila približne 50 dronov na Novorossijsk. Je to obrovské číslo na jeden jediný cieľ. A Novorossijsk nebolo jediné miesto, ktoré bolo v tú noc napadnuté. Celkovo ruská protivzdušná obrana uviedla, že za pouhé 3 hodiny zachytila 148 dronov v rôznych regiónoch krajiny. Zdá sa to byť efektívne. Ale nestačilo to. Drony, ktoré prešli, zasiahli presne tam, kde mali zasiahnuť. Terminál v Češkarese bol zasiahnutý priamo. A tu sa oplatí zastaviť a pochopiť, prečo je tento terminál taký dôležitý. Češkarese je konečný bod celej siete ropovodov Južného Ruska. Ropa z Uralu, Sibíry, Kazachstanu. Všetko prechádza tadiaľto, než sa to naloží na tankery. Za normálnych podmienok Češkarese spracuje približne 700 000 barelov ropy denne. To predstavuje približne 20% zo všetkého, čo Rusko vyváža po mori. A v tú noc ukrajinské drony zasiahli 2 hlavné nakladacie móla. Ropovody, ktoré spájajú terminál s loďami a systémy, ktoré riadia meranie a distribúciu ropy. Inými slovami, nemá zmysel mať ropu, ak ju nemáte ako dostať na loď. Presne to Ukrajina zničila. Nakládka ropy v Českares bola úplne pozastavená. Ale terminál nebol jediným cieľom. V tej istej operácii ukrajinské drony zasiahli fregatu Admirál Makarov, ruskú vojnovú loď, ktorá kotvila na námornej základni Novorossijsk. Táto fregata je, alebo bola, jednou z najdôležitejších lodí, ktoré Rusko ešte malo v Čiernom mori. Makarov nesie rakety Kalibr, rakety dlhého doletu, ktoré Rusko používa na útoky na ukrajinské mestá a infraštruktúru až do vzdialenosti 2500 kilometrov. Sú to rakety, ktoré letia tesne nad zemou, sú mimoriadne ťažko zachytiteľné a nesú takmer 0,5 tony výbušnín. Aby ste mali predstavu, čo tieto rakety dokážu, len v marci 2026 Rusko odpálilo proti Ukrajine 138 rakiet. Zasahujú obytné budovy, energetické siete, nemocnice. Viac ako 300 000 domácností zostalo bez elektriny v regióne Černihiv po jednom jedinom útoku. Každý kalibr, ktorý je vypustený z lode ako Makarov, môže zničiť celú budovu. Takže keď Ukrajina vyradí z boja takúto fregatu, nie je to len vojenské víťazstvo, ale aj o jeden odpaľovač menej, namierený na mestá plné civilistov, a presne to sa jej podarilo. Satelitné snímky potvrdili 2 priame zásahy na lodi Makarov. Prvý zasiahol oblasť, kde sa nachádzajú odpaľovače rakiet Kalibr. Druhý zasiahol provu, teda prednú časť lode. Video z útoku, ktoré zverejnil veliteľ ukrajinských dronových síl, ukazuje presný moment, keď fregata vypaľuje svoje vlastné obranné rakety proti blížiacim sa dronom. Raketové strely vystrelia hore a minú cieľ. Drony pokračujú a zasiahnu.
Protivzdušná obrana jedného z najmodernejších ruských vojnových lodí v Čiernom mori zlyhala v jedinej úlohe, ktorú mala splniť. Ešte počas tej istej operácie Ukrajina zaútočila na ropnú plošinu Sivaš v Čiernom mori. Rusko premenilo túto plošinu na základňu pre radary protivzdušnej obrany. A spôsob, akým Ukrajina zaútočila, je pôsobivý. Námorné drony doplávali až k plošine a fungovali ako skutočné materské lode. Autonómne člny, ktoré prepravujú menšie drony na veľké vzdialenosti a potom ich vypúšťajú, keď sa priblížia k cieľu. Menšie drony potom zaútočili na radary. Je to typ taktiky, ktorá vyzerá ako zo sci-fi, ale deje sa to práve teraz, v skutočnom boji. A zamysli sa, čo to v praxi znamená. Bez týchto radarov Rusko stráca oči svojej protivzdušnej obrany v tomto regióne. A bez protivzdušnej obrany je cesta otvorená pre ďalší útok. Ukrajina nielenže ničí, ale pripravuje si pôdu na to, aby mohla ničiť ešte viac. A tu sa začína naozaj zaujímavá časť, pretože nič z toho nie je novinka. Ukrajina už toto všetko urobila predtým. Ten istý terminál, tie isté lode, to isté mesto. A práve tu sa tento príbeh mení z izolovaného útoku na niečo oveľa väčšie. Poďme sa trochu vrátiť. Prečo? Keď si dáte udalosti vedľa seba, stratégia je zrejmá. V novembri 2025 Ukrajina prvýkrát zaútočila na Českare s plnou silou. Poškodila terminál, ochromila operácie, spôsobila obrovské požiare. Rusko strávilo týždne opravami. Investovalo milióny do opráv. Obnovilo kapacitu nakladania. Fungovalo to? Fungovalo to. Na chvíľu. V marci 2026 sa Ukrajina vrátila. Zaútočila znova. Tentoraz zničila 6 zo 7 nakladacích ramien terminálu, zariadenia, ktoré prenášajú ropu do tankerov. Bez nich prístav jednoducho nefunguje. Celý prístav sa zastavil. A pri tom istom útoku drony zasiahli fregatu Admirál Essen, ďalšiu z mála fregát s raketami Kalibr v Čiernom mori. Škody na lodi Essen boli také vážne, že podľa ukrajinských zdrojov loď stratila schopnosť odpaľovať svoje rakety Kalibr. Podľa týchto zdrojov požiar na palube trval 18 hodín. Rusko opäť opravilo Šeškaris. Strávilo tým ďalšie týždne, ďalšie milióny. A v apríli sa Ukrajina opäť vrátila. Ten istý cieľ, tá istá deštrukcia. Tentoraz zaútočila aj na Makarova, poslednú fregatu s kalibrom, ktorá zostala. Teraz sa na chvíľu zastavte a zamyslite sa. November. Útok, deštrukcia, oprava. Máreč. Útok, deštrukcia, oprava. Apríl. Útok, deštrukcia. Trikrát ten istý cieľ. Už ste si všimli, čo tu Ukrajina robí však? Toto nie je séria izolovaných útokov. Je to stratégia. Rusko to opraví. Ukrajina to zničí. Rusko to opäť opraví. Ukrajina to opäť zničí. 4-krát za menej ako 6 mesiacov. A za každým je to horšie, pretože Ukrajina sa z každého útoku učí. Vie, kde sú slabé miesta, vie, ktoré obranné systémy Rusko presúva. Vie, ktoré letecké trasy sú otvorené pre nové útoky. Každý útok poháňa ten ďalší. Ale problém je ešte horší, než sa zdá, pretože Rusko nemôže jednoducho opustiť Novorossijsk a ísť niekam inam. A práve tu pochopíme, akú veľkú strategickú chybu Rusko urobilo. Keď Ukrajina začala ničiť lode a infraštruktúru na Kryme, Rusko prijalo rozhodnutie. Presunulo zvyšok čiernomorskej flotily do Novorossijska. Všetko vsadilo na jediný prístav. Logika sa zdala byť rozumná. Novorossijsk sa nachádza na ruskom území, ďalej od frontovej línie, teoreticky ľahšie brániteľný. Bol to plán B a teraz plán B horí už po 4. raz. Čiernomorská flotila je uväznená, doslova uväznená. Od roku 2022 Turecko uzavrelo Bosporský prieliv. Jediný priechod, ktorý spája Čierne more so zvyškom sveta pre vojnové lode. Urobila to na základe medzinárodnej zmluvy zvanej Montreuxská konvencia, ktorá dáva Turecku právo zablokovať tento priechod v čase vojny.
V praxi to znamená, že žiadna vojenská loď nevstúpi ani neodíde z Čierneho mora. Tretia fregata tej istej triedy, admirál Grigorovič, je uviaznutá v Stredozemnom mori od roku 2021. Bola odfotená v Alžírsku v roku 2025 bez možnosti návratu. Takže Rusko má presne 0 fregát s kalibrom k dispozícii na nahradenie tých, ktoré Ukrajina ničí. 0. A flotila bola už v troskách ešte pred týmito poslednými útokmi. Rusko stratilo Moskvu, najväčšiu a najdôležitejšiu loď flotily, známu ako vlajkovú loď, v apríli 2022, keď ju potopili ukrajinské rakety. A Rusko trvalo takmer 4 roky, kým oficiálne priznalo, že ho potopila Ukrajina. Makarov prevzal post vlajkovej lode potom. Teraz je aj ona poškodená. Celkovo bola približne polovica lodí čiernomorskej flotily zničená alebo poškodená od začiatku vojny. A čo je najsmiešnejšie, toto všetko dokázala krajina, ktorá nemá námorníctvo. Zvyšné lode nemôžu vyplávať na otvorené more, pretože by sa stali terčom. Nemôžu sa schovať v Novorosísku, pretože Ukrajina útočí na prístav každý mesiac. A nemôžu dostať posily, pretože Bospor je uzavretý. Je to pasca bez východu. A ak sa to už teraz zdá pre Rusko zlé, počkaj, bude to ešte horšie. Pretože to, čo sa deje v Čiernom mori, je len polovica príbehu. Ukrajina robí to isté v prístavoch na Baltiku. Ust-Luga a Primorsk, ktoré spolu predstavujú 40% exportnej kapacity ruskej ropy, boli tiež opakovane napadnuté v marci a apríli. Dym z požiarov v Ust-Luge bol viditeľný vo Fínsku. Ruský export ropy klesol z viac ako 4 miliónov barelov denne na 2 300 000 za jediný týždeň. Najväčšie prerušenie dodávok ropy v modernej histórii Ruska. Finančná agentúra Bloomberg vypočítala, že Rusko prišlo kvôli týmto útokom za jediný týždeň približne o $1 miliardu na príjmoch. Teraz vezmite do úvahy, že Rusko si na obranu v roku 2026 vyhradilo ekvivalent $157 miliárd. Každý týždeň, keď sú ich prístavy odstavené, znamená výpadok peňazí, ktoré by mali financovať túto vojnovú mašinériu a ktoré jednoducho neprichádzajú. A uprostred toho všetkého sa Rusko stále snažilo obrátiť situáciu vo svoj prospech. Obvinili Ukrajinu z útoku na susedný terminál, ktorý čiastočne patrí spoločnostiam Chevron a ExxonMobil, pričom sa snažili vyvolať krízu medzi Ukrajinou a Spojenými štátmi. Ale satelitné snímky dokázali, že cieľom bol ruský terminál, nie americký. Medzitým Zelenský navrhol vzájomné energetické prímerie v ten istý deň, keď došlo k útoku. Ak Rusko prestane útočiť na ukrajinskú energetiku, Ukrajina prestane útočiť na Ruskú. Viete, aká bola ich odpoveď? Žiadna. Úplné ticho. A tu sa dostávame k hlavnému bodu tohto príbehu. Ak ste začali toto video s tým, že očakávate ďalší ukrajinský útok proti Rusku, dúfam, že vám je už teraz jasné, že to, čo sa deje, je oveľa väčšie než len to. Nejde o horiaci terminál, ide o celý systém, ktorý už nefunguje. Pozrite sa, Ukrajina plánovala vyrobiť viac ako 7 miliónov dronov v roku 2026. 7 miliónov, takmer o 50% viac ako 5 miliónov vyrobených v roku 2025. Pravda je, že drony sú čoraz lacnejšie, majú väčší dosah a sú inteligentnejšie. Každým mesiacom Ukrajina dokáže vykonávať väčšie útoky na vzdialenejšie ciele. A Rusko nedokáže nahradiť to, čo stráca. Nedokáže opravovať rýchlejšie, než Ukrajina ničí. Nedokáže presunúť lode, aby nahradila poškodené. Nedokáže ochrániť svoje prístavy. Rusko opäť opraví Novorosísk. To je fakt. Pravdepodobne už teraz opravuje. Bude to trvať týždne, bude to stáť milióny. A o mesiac, možno aj skôr, Novorosísk pravdepodobne bude opäť v plameňoch. Pretože problém Ruska nie je tento útok. Nie je to ten predchádzajúci a nebude to ani ten ďalší. Problém je, že útoky neprestávajú a Rusko na to nemá odpoveď. A chcem poznať váš názor.
Podľa vášho názoru má Rusko ešte nejaké možnosti, ako ochrániť svoje prístavy, alebo je to vojna, ktorú jednoducho nemôže vyhrať? Napíšte do komentárov. Ak vám toto video pomohlo pochopiť, čo sa deje, podelte sa oň s niekým, kto sleduje tento konflikt. A ak ešte nie ste prihlásení na odber kanála, prihláste sa a aktivujte si zvonček, aby ste nepremeškali ďalšie videá. Ďakujem za pozretie a vidíme sa pri ďalšom videu.